Príjemný dobrý večer všetkým. Vitajte v A4, priestore pre súčasnú kultúru. Nachádzame sa na ďalšej verejnej diskusii zo série diskusií pod spoločným názvom Mesto ako politikum, ktorých zámerom je prispievať k nastolovaniu tém, ktoré charakterizujú problémy a výzvy, ktorým čelia súčasné európske mestá. Chcem zdôrazniť, že také hlavné zameranie organizátorov týchto diskusí, ktorým je občianske združenie Local Act, sú samozrejme problémy a výzvy, ktoré sú špecifické a ktorým čelí najmä Bratislava, ale vždy tak chceme robiť v kontexte, ktorý je širší, v porovnaní so skúsenosťami, dobrou praxou, s inými mestami nášho spoločného európskeho priestoru. A to sa nám podarilo aj dnešný večer dosiahnuť. Našou dnešnou témou je téma doprava. Ešte skôr, ako trošku viacej poviem o tejto téme, tak chcel by som na úvod, aby som náhodou nezabudol, poďakovať za podporu tým, vďaka ktorým môžeme tieto verejné diskusie realizovať. Je to Bratislavský samosprávny kraj, prostredníctvom dotačnej schémy na podporu kultúry a je to Creative Europe Desk Slovakia z Bratislavy, ktorí nám umožnili tieto verejné diskusie realizovať. Tá dnešná téma, ktorú chceme diskutovať, súvisí s témou, ktorá nás bezprostredne obklopuje. Mohli ste si aj všimnúť, tí, ktorí ste prichádzali dnes do A4 alebo do budovy IMKA, že ste prichádzali cez jednu z najrušnejších bratislavských križovatiek alebo ulic, ktorou je Šancová ulica a nie je to vždy úplne ľahké sa sem prepracovať, tak budeme určite o tomto trošku diskutovať, ale my sme si hlavne kladli otázku, že prečo je potrebné diskutovať o takom rámci, ktorý sa nazýva udržateľná doprava alebo udržateľná mobilita a čo nás tomu vlastne vedie. Vieme, že znečisťovanie ovzdušia, hluk, zvyšujúca sa ekologická stopa, to všetko je súčasťou takých globálnych ekologických ohrození a mestá k týmto ohrozeniam veľmi výrazne prispievajú najmä svojou dopravou. Potom to, s čím sme bežne konfrontovaní na takej dennej prevádzkovej úrovni, je to, že nás bezprostredne obklopuje čoraz vyšší dopravný chaos, automobilové zápchy, špecificky v prípade Bratislavy aj napríklad to, že chodníky sú viac ako pre chodcov určené pre autá, ktoré na nich parkujú a zaberajú veľké množstvo miesta. A to sú všetko témy, o ktorých sme sa rozhodli dnes diskutovať a za týmto účelom sme pozvali dvoch ľudí, ktorí sú odborníkmi na dopravu. A našou prvou hostkou, ktorú si dovolujem privítať a predstaviť, je pani Tatiana Krátochvíľová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dozaista mnohí viete, že pani Krátochvíľová bola ešte donedávna hlavnou dopravnou inžinierkou mesta Bratislava, že bola aj kandidátkou na primátora. My sme si tesne pred dnešnou diskusiou vlastne spomenuli, že takto pred 2 rokmi, keď sme v rámci série Mesto ako politikum organizovali verejnú diskusiu s kandidátmi na primátora mesta, ona v nej pôvodne mala diskutovať, ale v deň 28. októbra 2014 ju strana, ktorá ju nominovala, vlastne tú kandidatúru stiahla. Čiže ja som ešte o to radšej, že dnes po 2 rokoch tú príležitosť spolu diskutovať predsa len máme. V súčasnosti pôsobí Tania Krátochvíľová v mestskej časti Karlova Ves ako dopravná expertka špecificky pre oblasť parkovacej politiky. A možno, že vy potom dovysvetlíte, že aké sú tam ešte ďalšie aspekty. Takže ešte raz pekný večer. A mojou cťou je privítať aj nášho druhého hostia, ktorý pricestoval z Olomouca. Je to pán Jaroslav Martínek. Pekný večer. Dobrý deň. Pán Jaroslav Martínek má na starosti popularizáciu výskumu v Centre dopravního výskumu v Brne, ale pôsobí aj ako hlavný vizionár iniciatívy s názvom Mesto s dobrou adresou, ktorá združuje ľudí a organizácie, ktoré chcú zlepšovať prostredie vo svojich mestách. Čaro nechceného spočíva v tom, že
pán Martinek veľmi dobre pozná aj Bratislavu, aj problematiku dopravy. Dostaneme sa aj k tomu, že budeme dnes diskutovať o takom dokumente, ktorým je vlastne verejná politika s názvom Územný generál dopravy v Bratislave. A pán Martinek, ako práve zamestnanec už zmieneného centra výskumu dopravy z Brna na tomto participoval, pretože práve toto centrum vyhralo verejný tender a stalo sa vlastne dodávateľom akoby tejto verejnej politiky. No tak asi toľko to asi v tejto chvíli na úvod, keďže naša diskusia sa volá tak naliehavo a tak stupňovito, že doprava, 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 tak moja prvá otázka na vás obidvoch je následovná. Ako ste sa sem do A4 dnes dopravili? No tak ja sa trošku teraz hanbím odpovedať, lebo bežne nepoužívam auto ako dopravný prostriedok, ale dnes áno, lebo sme boli s dcérou teda vyberať kuchyňu, tak som dnes prišla autom a zažila som si tú zápchu na Šancovej ulici, lebo bežne teda chodím aj z iného smeru. A keďže používam električku, tak to cestovanie je oveľa príjemnejšie, ako bolo dnes. Ale bežne ja cestujem mestskou hromadnou dopravou, alebo v letných mesiacoch jazdím do práce na bicykli. Vy, pán Martinek? Ja som prijel vlakem, pretože som potreboval pracovať a když som vyjížděl v jednu hodinu z Olomouce, tady som prijel ve 4, takže 3 hodiny pekného času som strávil se svým počítačem, takže docela dobře strávený čas. Díky. My začneme dnešnú diskusiu tak trošku tým, čo dozaista je charakteristické pre súčasnosť v Bratislave, a to je to, čo sme aj anotovali v pozvánke na dnešnú diskusiu. A síce Bratislavu zanedlho čaká výstavba diaľničného obchvatu v celkovej hodnote 1,7 miliardy eur, čo je investícia z verejných zdrojov a je to náramne veľká investícia, neobvyklá. Takže ja by som chcel lepšie porozumieť tomu, že o čo vlastne ide a vás ako odborníkov sa na to opýtať. Taký ten popis hovorí, že v tejto hodnote sa má vybudovať diaľnica D4, ktorá prepojí severnú, východnú a južnú časť Bratislavského kraja, pred nej rýchlostná cesta R7 a tá prepojí širšie centrum Bratislavy s jej predmestiami a zároveň s obcami v bezprostrednom okolí, hlavne v jej juhovýchodnej časti. A ja sa vás chcem opýtať, pani Krátochvíľová, aký je váš pohľad ako dopravnej expertky na túto investíciu? V čom spočívajú jej benefity? A kde vidíte akési rizika alebo slabé miesta takejto obrovskej investície? Tak ja neviem, ako by som začala, neviem úplne priamo odpovedať na túto otázku, ale k tomu, čo ste na úvod uviedli, by som ešte chcela povedať, že v súvislosti s výstavbou D4 a R7 sa začalo objavovať strašne veľké množstvo billboardov, na ktorých investori v okolí D4 a R7 upozorňujú na to, že sa tam budú stavať nové domy, nové sídliska a bude tam napojenie na D4 a R7. Tým chcem trošičku naviesť debatu na to, že ja mám takú skúsenosť za posledný rok takmer potvrdenú, že výstavbu diaľničnej siete na Slovensku do určitej miery riadia silní developeri. Druhá vec, ktorú by som chcela povedať, a súvisí to aj s tým úvodom, že doprava nie sú len motorové vozidlá, alebo to nie je len automobilová doprava, že aj sem na Šancovú sa dá ísť pešo, alebo teda MHDčkou, keď teda tuto v špičke je to problém, alebo na bicykli. Čiže my by sme možno mali hovoriť o tej doprave aj v kontexte s tým, čo robí teraz pán Martínek, a to je vlastne popularizácia iných foriem dopravy ako automobilovej dopravy. A čo sa týka D4 a R7, hovorím, že nemám na to jednoznačnú odpoveď, ale vychádzam z analýzy INEKA, ktoré naozaj sa veľmi podrobne obi dvoma týmito veľkými investíciami zaoberali. Nemyslím si, že D4 bude mať nejaký významný dopad na zlepšenie dopravy a R7 čiastočne áno. Len chcem teda znova upozorniť, že je to riešenie len automobilovej dopravy a nerieši sa to, čo je podstatné v súvislosti s udržateľnou dopravou, a to je verejná osobná doprava a iné formy dopravy. Áno, veď my aj sme špecificky akoby avizovali, a to východisko tematizovania dnešnej diskusie súviselo práve s tým, že na prvom mieste a v tom prvom akoby v úplnom centre nášho záujmu je práve
koncept udržateľnej dopravy, jeho vysvetlenie a zdôraznenie ako si jeho významu, ale práve toto som chcel upriamiť ako takú trošku aj ironickým spôsobom do pozornosti všetkých prítomných, že to je práve tá kľúčová investícia, pričom tie trendy akoby celoeurópske alebo celosvetové sú práve opačné. A práve, že sa neinvestujú také obrovské peniaze do individuálnej automobilovej alebo transitnej dopravy, ale oveľa väčšia pozornosť sa venuje práve verejnej doprave, udržateľnej doprave a rôznym aspektom týchto vecí. Pýtať, že aké sú teda naozaj benefity, pretože ak sa takáto obrovská suma verejných prostriedkov ide investovať, tak ja som chcel počuť, že či nejaké benefity predsa len existujú a v čom teda konkrétne spočívajú. A dokážeme teda nejaké identifikovať? Ja by som zostala radšej kritická a ja by som sa pýtala na to, že aj keď sa posudzovala táto obrovská investícia, prečo sa neposudzovala v kontexte aj s inými alternatívnymi možnosťami riešenia dopravy a nerobilo sa to. Posudzovalo sa to len teda variant 0, že sa nepostaví nič, alebo teda sa postaví D4, R7, čo sa bežne nerobí. Vy na to máte nejaký názor, pán Martinek, ako človek, ktorý nie je z Bratislavy, ale tak táto suma je dosť veľká na to, aby... Ja vás možná trošku překvapím, zaskočím. Já se vás chci zeptat na jednu věc. Je tady mezi vámi někdo, kdo zastává ten obchvat, ty investice? Zkusme to zjednodušit. Co to znamená zastávat? No, že šel si zde vlastně vyslechnout de facto jeho oponenty, protože když se podíváte na nás dva, tak ta otázka byla skoro zbytečná. Jo, tady možná ještě měl sedět třetí člověk, který řekne, ano, je to perfektní, vím benefity, budu za ně bojovat. A jelikož tady mezi náma třeba není, tak se ptám, je mezi vámi? Ale já vidím aj nějaké pozitiva v tom, já se volám Čáder a robím na Bratislavském samosprávě. Tak, to je ono. Tak, ale o to mi jde. Byť jsem velký zastáncem naprosto jiných řešení, prostě chci slyšet i tu druhou stranu. Jaké jsou benefity? Marná sláva, obchvaty měst pomáhají městům. Jsou to dobré investice, ale pokud se řekne B, tak je totální průšvih. To znamená, kdybych to zjednodušil, benefit znám, a je to jeden z těch, že může odklonit dopravu a pomoci Bratislavě. Ale já jsem dneska přišel mezi vámi, abych diskutoval o tom B, možná to, co tady vlastně naznačila paní Kratochvílová, vaše jméno jsem ještě zapomněl, ale to je jedno. Ale chtěl bych vám trochu vysvětlit, co je moje role, protože bylo vlastně vysvětleno vize, město dobu adresu, to, co je v České republice. K tomu se dostaneme. Ne, minutku, ne, opravdu to vlastně, teďka nechci vysvětlovat vizi, chci vysvětlit vlastně úvod, abychom mohli lépe spolu diskutovat. Berte, že já jsem přijel proto, to pozvání jsem mi přijel, aby vás naučil během té hodiny a půl určité informace, které můžete používat. Budu prostě odkazovat, abyste prostě nebrali, že město doba adresou je něco, co teďka je realizováno v České republice, je to někde tam za hranicemi, prostě jsou to univerzální informace, které my sami jsme získali z Lipska. Tudíž jsou aplikovatelné i pro vás. Takže spíš jako pro úvod diskuze zkusme si položit první bod, teda takový jako základy. To znamená, první bod benefit je, pomůže obchvat městu, ale tato diskuze pravděpodobně o bodu B, to znamená, na co města zapomínají, na co zapomíná Slovenská republika a na co je potřeba důraz. A vy jste řekli jednu klíčovou věc. Pokud nemáte informace, nemůžete s kýmkoliv diskutovat. Takže moje role v České republice a i moje role je taková, že vám chci dát informace, abyste vy následně s nimi mohli pracovat. Takže my jsme potom v té rovině, oba dva, všichni tři, v rovině dáme vám to B, aby když prostě budete na kraji nebo kamkoliv, říci ano, víme ten užitek, ale pokud neřeknete B, C, D, F, tak je průšvih. A o to tato diskuze má být a to je vlastně ten úvod a de facto odpověď i na vás.
OK. Ja som vlastne akoby otázku začal aj preto, pretože vy ste obidvaja svojho času výrazným spôsobom participovali na vzniku toho kľúčového koncepčného dokumentu pre Bratislavu, ktorý sa volá Územný generál dopravy. Pani Kratochvíľová v tom čase ešte ako hlavná dopravná inžinierka mesta a pán Martinek ako člen tímu, ktorý v podstate zabezpečoval túto dodávku pre Bratislavu. A tá otázka vlastne bola, či je v nejakom prieniku tento obchvat s tým generálom, to som sa dozvedel ešte pri diskusii, už vlastne ono to vo veľkom prieniku vlastne nie je a vy ste tam riešili akoby trošku iné veci. A toto je práve to, čo mi napadá akoby dôležité, že my sa na jednej strane pokúšame na úrovni mesta pripravovať kľúčové, komplexné dokumenty, ktoré majú vizionárskym spôsobom na dlhšie obdobie nastaviť nejakú politiku a potom zrazu akoby z inej strany prichádza takýto zásah a to je otázka potom pre mňa tej relevancie. Ale dobre, ja by som navrhoval, aby sme si teda povedali niečo o tom, ako vznikal ten dokument a prečo je on vlastne dôležitý, pretože to je to, čo možno tiež pomôže ľuďom tu prítomným porozumieť nejakému tomu kontextu, ako sa vlastne nad tým všetkým rozmýšľa. Čiže ak tento dokument vznikol, on je vlastne aj promovaný na, povedzme, webovej stránke mesta ako naozaj zásadný a kľúčový dokument, ktorý zanalyzoval súčasný stav dopravy v meste Bratislava, zanalyzoval jeho slabé a silné stránky a nastavil nejaké strategické ciele a konkrétne opatrenia. Ak by sme mali používať nejakú medicínsku terminológiu, tak povedzme, že urobil diagnózu a navrhol terapiu. A ako som mal možnosť ten dokument čítať, tak pre mňa ako pre laika ten dokument vlastne bol úplne v poriadku, pretože hovoril o tom, že je dôležité robiť veci, ktoré práve smerujú celý ten rozvoj, ďalší rozvoj dopravy, práve ho rámcujú cez niektoré princípy, ktoré sa dnes nazývajú akoby tou udržateľnou dopravou, alebo sú to tie princípy, na ktoré angličtina pozná tú skratku SUMP, čo je Sustainable Urban Mobility Plan. A o tomto pojednávate dosť aj vy, aj tá vaša iniciatíva. Čiže vlastne toto je možno, že tá kľúčová otázka v tejto chvíli. Čo sú v Bratislave kľúčové problémy z hľadiska organizovania dopravy a čo sú tie hlavné strategické ciele, ktoré sa v tomto dokumente navrhli a ktoré by teda vlastne Bratislava mala vo svojej budúcnosti realizovať práve preto, aby zmenila tú súčasnú paradigmu organizácie dopravy, ktorá zjavne nie je výhodná. Ja pár vecí vysvetlím. Jedna z vecí je tá, že diaľnicu D4 a R1 organizuje štát, nie mesto. To je štátna zákazka, bude to riešiť Národná diaľničná spoločnosť, ale ministerstvo dopravy bolo to, ktoré rozhodlo v konečnom dôsledku. Čiastočne s ministerstvom financií. To je jedna vec. Druhá vec, čo sa týka územného generálu dopravy. Nebola som ani na začiatku, ani na konci, čiže nebola som vtedy, keď sa tento dokument zadával. Bola som čiastočne pri jeho realizácii, ale takisto nie dokonca. Na magistrate ja som pôsobila 10 mesiacov. No a tie ciele, takto, je nielen Bratislava mesto, ale aj kraje na Slovensku a takisto ministerstvo dopravy má spracované aj rôzne ďalšie strategické dokumenty, ktoré do určitej miery vyžaduje, aby mal štát a mesta schválená, teda Európska komisia, práve kvôli tomu udržateľná doprava a tak ďalej, ale dôležité je to, že musia byť stanovené strategické ciele aj kvôli tomu, aby investície, ktoré do dopravy Európska komisia potom štátu alebo teda mestám poskytuje, boli naozaj v tomto duchu, áno. A aby sa nestalo to, že sa investuje do nejakej stavby, ktorú potom, alebo teda do nejakej filozofie a začne sa niečo pripravovať, ktoré sa potom zmení len na základe nejakého rozhodnutia nových politikov. To je jedna vec. Ale druhá vec je tá, že máme množstvo dokumentov, dobrých dokumentov. Neviem, či územný generál dopravy je až tak dobre spracovaný. Teraz myslím, museli by sme sa vrátiť úplne na začiatok, teda v podstate on bol nejako zadaný a možno tam to zadanie už malo byť trošku inak poňaté. Ale druhá vec je tá, a to je z mojej skúsenosti najdôležitejšie, je uplatňovanie tých výstupov z týchto strategických dokumentov. Lebo častokrát sú to naozaj dokumenty do šuflíkov, tak ako to hovoria aj mnohí zamestnanci firiem alebo teda organizácií, ale takisto sa nimi neriadia politici pri svojich rozhodovaniach. A ja si myslím, že toto je to kľúčové, lebo poučiť sa zo
zo zahraničia, zo štátov blízkych, vzdialených a poučiť sa na chybách, ktoré robili iné mesta, nie je ťažké. Ale naozaj urobiť rozhodnutia a kroky, ktoré vedú k zlepšeniu dopravy a k tomu, čo vieme, že v podstate tam nie je veľa možností, je to najťažšie a to bohužiaľ u nás nefunguje. Ešte trošku možno odbočím, ale teda veľmi dobrý príklad je parkovacia politika v Bratislave, ktorú sa veľmi ťažko darí uplatniť, schváliť, ale o tom asi neskôr, pretože... A je to vlastne kľúčová záležitosť. Je to kľúčová záležitosť, dokonca si myslím, že pri posudzovaní diaľnice D4 a teda obchvatu D4 a R7 sa malo posudzovať aj na základe toho, či mesto má alebo nemá, ako jedno z kritérií, zavedenú parkovaciu politiku, pretože to môže mať dosť zásadný vplyv na to, ako sa bude ďalej vyvíjať doprava v Bratislave. Dobre, a čo teda okrem toho, čo ste už naznačili, parkovacia politika je dozaista jedno z takých ťažiskových, artikulovaných problémov, ale čo sú tie akoby kľúčové charakteristiky tých problémov bratislavských, ktoré sú asi najpodstatnejšie? Ktoré sú to? Ktorým čelíme? No, vôbec ten pohľad na dopravu... Ťažko sa mi to bude teraz možno úplne do dôsledkov hovoriť. Vôbec to vnímanie riešenia dopravy generálne. A začína to na úradoch, začína to možno u projektantov, ktorí nejakým spôsobom vnímajú to, ako treba dopravu riešiť. Potom záleží na úradoch, ako sa k tomuto riešeniu postavia. A otázka je, že či už tam nemá dochádzať nejaké regulácii, alebo teda k navádzaniu, k riešeniu alternatívami. Aj keď ja to nerada nazývam alternatívou, lebo ja ani cyklistickú dopravu nepovažujem za alternatívnu, ale za súčasť dopravy ako vôbec, pretože to máme tuto niekde zakorenenie v hlavách, že proste pre auta musí byť vytvorený maximálny komfort, maximálna, akože ten dopravný priestor a to všetko ostatné je potlačené. Ja okrem iného aj preto považujem ten materiál pre mňa ako pre laika za dobrý, pretože sa v ňom okrem iného hovorí, že kto seje cesty a parkoviská, seje len viacej aut. Okrem iného, to sú tie veci, ktorým ja ako neodborník dokážem porozumieť, ale jedna z tých vecí, ktoré sú napríklad, ktoré podľa mňa sú pre poznanie toho stavu dôležité, hovoria napríklad o tom, že koľko užíva verejnú dopravu ako svoj kľúčový dopravný prostriedok. Z toho popisu, z tej analýzy vlastne neplynulo, že v Bratislave používa mestskú hromadnú dopravu iba 36% ľudí, a z tých 36% ľudí iba 65% ju používa pravidelne na svoju prepravu. Keď hovoríme o tom, že verejná doprava je jedným naozaj z ťažiskových charakteristik alebo z ťažiskových rámcov budovania udržateľnej dopravy. Potom sa z toho dozvieme napríklad takú informáciu, že v Bratislave iba 1,6% ľudí používa cyklistickú dopravu ako spôsob svojej dopravy, ale do toho sa nezahŕňa rekreačná cyklistika. Takže to sú len také dva problémy, ktoré by som akoby vypichol, ktoré vyplývajú z tých analýz. No a naopak, potom tá stratégia sa preklápa do tých cieľov, ktoré hovoria, áno, my musíme zvrátiť a dostať do úplne opačných pozícií ten pomer individuálnej automobilovej dopravy vo vzťahu k používaniu mestskej hromadnej dopravy. My musíme vytvárať infraštruktúru pre cyklistickú dopravu, my musíme vytvárať zodpovedajúcu infraštruktúru pre chodeckú, pre chodcov a podobne. Čiže to sú tie veci, ktoré si ja z toho čítania toho generálu pamätám a preto hovorím, že pre mňa je to vlastne sympatické, ale súčasne ja poznám, ako to chodí s tými dokumentami, ktoré sa vytvárajú, veď už v tomto dokumente sa odkazuje na to, že máme to aj v PHSR, čo je ďalší strategický kľúčový dokument mesta, ale vlastne ukazuje sa, že vlastne sa neplnia tie ciele, ktoré boli formulované už v tom PHSR, čiže už je v tom generáli iba odkaz na to, že áno, neplní sa, nerobia sa adekvátne kroky. Áno, vy ste to povedali vlastne, že my musíme, ale čo to je to musíme? Kto je to, kto rozhodne o tom, že tuto sa tá cesta zúži a jeden jazdný pruh sa vyhradí pre autobusy alebo trolejbusovú dopravu a rozšíri sa chodník a vytvorí sa cyklistický pruh. Sú tu, vidím, že aj z cyklokoalície ľudia sú tu. Proste je to strašne ťažké presadiť tieto opatrenia alebo teda tieto kroky veľmi ťažké.
Ale ja stále si myslím, že to je tá základná otázka, že prečo je to ťažké, že prečo sa tí politici alebo tí, čo rozhodujú o týchto veciach, boja tieto kroky robiť. Vďaka. Pán Martinek, vy ste vlastne naznačili už trošku aj pre diskusiu, alebo aj teraz to tak nejak bolo povedané už Táňou Kratochvíľovou, že čiastočne akoby problém toho generálu bol už v samotnom zadaní. Vy ste zároveň mali na tom možnosť participovať. Sám ste vlastne hovorili čosi o akýchsi frakciách. Vždy je v tom samozrejme to politikum akési. Aký je teda vlastne váš pohľad na ten skutočný akoby potenciál a kvalitu toho, tejto verejnej politiky, ktorá sa volá územný generál Bratislavy? Vy jste to možná, aniž byste to tušil, tak ten potenciál jste řekl sám. Vy prakticky pořád opakujete jedno slovo, informace. A jestli se územní generál bere jako informaci, tak ten dokument vyhoďte z okna. Informace je vám naprosto k ničemu. Pokud ten dokument má mít sílu, má mít za sebou politiku, má mít jasné strategické vize, má být jasný akční plán spojený s jasnými financemi a s jasným odhodláním to plnit, což jsou dvě rozdílné věci, jestli mi rozumíte. Takže nechci teďka zabírat do detailu toho dokumentu, ale jako informace není špatný, možná by mohl být lepší. Nechci zabíhat do detailu, jak vznikala podobně. Možná zapamatujeme si jednu jedinou větu, nebo slovo, informace. Informace dobrá. A zkusme si říct i první tezi k naší diskuzi. První teze zní, ano, obchvat může být dobrý. To je bod A, věta A. Ale bod B, pokud ten generál začnete brát vážně, ten obchvat je vám naprosto k ničemu. Vy mi nevěříte? Pošlu vám jednu prezentaci, kterou se sám učím. Jestli tady je Ajka, s kterou jsem seděl na letní škole v Lipsku teďka v srpnu, asi není, ale nevadí, seděla vedle mě, to znamená i kolega z Bratislavy tam byl. Ta prezentace zazněla 16.8., zazněla od profesora Arence, Beckera, a hovořila přesně o tom, co se stane, když začnete budovat obchvaty a nemáte vlastní politiku města, co s tím uděláte, jak to využijete. To znamená, může být prorok, docela přesný, pokud to nebude fungovat a vy ten obchvat vybudujete, tak teďka máte 50% nebo 52% lidí jezdí v Bratislavě auty, tak bude jezdit 56. Nezmění se nic, bude to ještě horší. A to vám prakticky můžu jako říct naprosto nezávisle, nechci obhovat ani jednu stranu, ani druhou stranu, prakticky, jenom, že jsi trošičku vizionář ve smyslu, že ty věci vidíš, dokážeš je předpovědět, prostě to se stane. Takže, když si zhodnotíme tezi A, obchvat je dobrý, ale pokud nefunguje tento generál, nebo pokud tento generál bude brát za informaci, tak ten obchvat se nám šerně nevyplatí. Takže pojďme se bavit o tom bodu B, co udělat s tím generálem, aby opravdu se stal funkční materiál, aby vám pomohl a respektivně, aby ten obchvat skutečně pomohl Bratislavě ze vším všudy. To je moje první odpověď. Já ještě bychom, já to rozmením nádrobné, já bychom vlastně v kontextu s tím, co jsem už povedala, to rozmenila nádrobné. Slovensko, alebo Bratislava teraz predseda, je predsedníckým štátom Európskej komisie, je dostala na tohoto pol roka určitý balík financií. Nebolo to málo peňazí, ale mesto sa rozhodlo investovať väčšinu týchto peňazí do opravy komunikácií, do ničoho iného, len opravy komunikácií, možno nejaká údržba. Čiže zase sa vraciam k tomu, že mesto vie, mesto má generál dopravy spracovaný, vie, čo sú ciele, vie, že by bolo ideálne dosiahnuť opačný stav v pomere cestujúcich v individuálnej doprave, v mestskej hromadnej doprave. Vie, aké nástroje na to existujú, čo by bolo pre to treba urobiť, ale opravili sa len cesty. Neurobilo sa nič prechodcov, neurobili sa cyklistické trasy, okrem nejakých pár, ktoré teda ale z tohoto neboli financované. Čiže to ponímanie, alebo to rozhodovanie, podľa môjho názoru, to je ten základ, ale to je zlé. To je z podstaty zlé.
Čiže toto treba zmeniť a zase sa vraciam k tomu možno marketingu a k tomu, že o všetkých týchto formách o udržateľnej dopravy treba hovoriť, ale bohužiaľ u nás to nejak nefičí a nemá kto. Tak, teze číslo 2. Když byl zadáván územní generál Bratislavy, byla de facto zadána určitá infrastruktura. Pak do toho vlítl časem takzvaný Jaspers, to je organizace vytvořená Evropskou investiční bankou a Evropskou komisí, která by trochu měla hlídat evropská města, velká města nad 150 tisíc, to znamená Bratislavu, aby si ta města nemohla dělat, co chtěla. Takže na úřadě v Bratislavě trochu vznikl poplach a zmatek, že ten materiál, který byl zadán, tak to asi není plán udržitelné městské mobility. Takže tak, jak už to možná bývá v Česku u vás na Slovensku, tak něco tam do toho dáme, nazveme to plán udržitelné městské mobility a bude to. Jenže pak vlastně vzniká tady ten paskvil, že nám se tam skutečně do té návrhové části podařilo dát určité teze, ale asi jenom v té informaci. Já sám jsem potom chtěl ještě napsat takových na závěr 20 stránek o tom, co to vůbec plán udržitelné městské mobility je. Pokud pamatuju si dobře, tak z těch 20 stránek mě zna prošla jedna stránka. Takže úplně na konci toho dokumentu, to už bylo takové mé zoufalství, ale to je možná nejklíčovější část tohoto dokumentu. Do toho se podívejte. Dokonce fakt ani nevím, co tam zůstalo. Ale ta poslední stránka hovořila, to byl de facto můj zkaz pro Bratislavu, pro úřad pro politiky. Pokud to chceš brát vážně, tak se podívej na to doporučení. Jak z té informace udělat skutečně něco velmi akčního? Nicméně, tato teze není. Druhá teze, kterou vlastně vám dávám, je, abychom si vyříkali pojmy. To znamená, pokud chceme se bavit o tom, co to je plán udržitelné městské mobility, a chceme ho brát vážně, tak vám pošlu 17 pilířů, proč to v Česku nefunguje. Tudíž ani u vás ne. Když už to nefunguje u nás, tak u vás už tuplem. To vám můžu. No to je pěkné teda. Ale je, takže tím jenom chci říct, že plán udržitelné městské mobility, my to nazýváme tím, že je to de facto postaveno na západní kultuře a Češi a Slováci tomu nedospěli. Takže my teďka jsme ve stádiu, že snažíme se tématy obhájit, pochopit tu filozofii. Jde o to pochopit filozofii a možná, pokud to nechápete podle těch 17 problémů, tak ještě vám pošlu další prezentaci z té letní školy, kterou už dokonce máte i přeloženou, už je dokonce přeložena ve slovenštině, takže já už tam mám vlastně teze, které jsou od vás. A ta hovoří o 10 principech, na kterým mám jich podstavena udržitelná doprava ve městech. Takže druhá teze je, nauč se přijmout filozofii plánu udržitelné městské mobility. Zatím je to západoevropská filozofie, ale ne všechno, co je na západě, je špatný. My taky nechceme úplně všechno kopírovat. Ale když je něco dobrého, tak snažíme se to implementovat. Takže ta teze je, zkus nejdřív pochopit, vnímat, o čem to je. Mimochodem, my jsme do té vašeho generálu vpašovali informace z perfektního projektu Transpo Learning. To znamená, my víme, že ty informace, a znovu podotýkám informace, plus minus jsou dobré. Takže to je druhá teze, která de facto učí o tom, pochop, o čem je udržitelná doprava. Dostanete to ve dvou prezentacích. Jedna je 17 bodů, proč to nefunguje. Druhá je o 10 principech, co byste měli udělat, aby to fungovalo. Plus minus máte to v tom generálu, ale ten byl psán před rokem, to znamená před dvěma dokonce už, to znamená, teď to budete mít víc vyšperkovaný. Už prakticky víc půjdeme na, nebo víc jdeme na tu dřeň. A znovu, když to spolu s tím prvním bodem, to znamená, ten první bod teze byla, obchvat může být pouze dobrý v tom případě, pokud chápeš, o čem je udržitelná doprava ve městě a pokud to začneš implementovat, pak se ti to vrátí. Pokud ne, budeš na tom hůř než předtím. Druhá teze. Čiže jedným slovom, Bratislava hľadá osvietených politikov. No však ich hľadáme už 10 ročia. Ja mám to právo do toho vstupovať. Teze číslo 2 je potreba byť osvícené politiky. Takže je to presne ono. A tak ešte trošku pritvrďme. Ale to není natleskání, to je pozor. To je pouze informace.
To není, jestli to dobré nebo špatné, prostě takhle to má být. Jedna věc jsou osvětlení politici, druhá věc je nějaká objednávka alebo nějaká kritická masa verejnosti, která by dokázala jednoznačně artikulovať a presadzovať niektoré zmeny, pretože mne sa zdá, že tá spoločenská objednávka v Bratislave na tú zmenu paradigmy vnímania dopravy akoby nebola stále dostatočne silná. Preto, aby som to potvrdil pred tými dvoma rokmi, keď ste aj vy kandidovali za primátorku, bol som na jednej diskusii s kandidátmi na primátora v Zrkadlovom háji, ktorú robila Bratislavská televízia. Neviem, vtedy ste tam sedeli, ešte tuším aj vy. Ale pamätám si, že jedna z otázok tých ľudí z Bratislavskej televízii bola, aká je vaša filozofia parkovacej politiky? To iba stočí o tom, že my máme už aj filozofiu parkovacej politiky. A zároveň sa na túto otázku, myslím, že asi hodina sa o tomto diskutovalo, že je to tá téma toho parkovania. A stále vlastne vo vzduchu proste je len tá individuálna automobilová doprava a možnosť parkovať a parkovať za čo najmenej a podobne. Ale v skutočnosti jedno z tých zistení, ktoré uvádza aj ten generál, je, že až 80% zaparkovaných aut v Bratislave parkuje na verejných pozemkoch, čo je tiež akoby zaujímavá informácia. A čo chcem ešte povedať? V nedávnom čase trošku verejnú diskusiu pomohol rozprúdiť taký zaujímavý rozhovor s jedným človekom, ktorý sa volá Marek Modranský. Ten rozhovor bol uverejnený v denníku N. Marek Modranský pôsobí v Bruseli ako člen komisie Medzinárodného združenia verejnej dopravy a je akoby expert na verejnú dopravu a on hovorí o Bratislave následovne, budem citovať. Bratislava je asi najhorší príklad dopravy z celého Slovenska. Každá ulica je oparkovaná autami. Chodec tu je na poslednom mieste. Každý sa bojí túto tému otvoriť. Plánovaná úprava zákona o cestnej premávke, kde bolo zakotvené, že auta už nebudú môcť parkovať na chodníkoch, sa práve z nemožnosti toto opatrenie zabezpečiť hlavne v Bratislave odložila o ďalšie 2 roky. Magistrát so samosprávnym krajom by mali nabrať odvahu, pozrieť sa na túto situáciu bez ružových okuliarov a investovať práve do verejnej dopravy ako jediného riešenia tohto neudržateľného stavu. Investovaním do nárastu výkonu verejnej dopravy a postupným vytláčaním aut vybraných úsekov ciest sa premávka dokáže veľmi rýchlo upokojiť. Investície do verejnej dopravy slúžia ľuďom okamžite a podporujú rast regiónu. Investície do ciest otvárajú len dvere hlavne individuálnej doprave a tá postupne zosilnie na úplne neúnosnú mieru. Toľko citát toho, čo hovorí Marek Modranský o potenciáli verejnej dopravy. On tu ešte hovoril ďalšiu vec, aj v kontexte tých 1,7 miliardy eur vyrátal, koľko rokov by ľudia na celom Slovensku mohli jazdiť vo verejnej doprave zadarmo, keby sa toto takýmto spôsobom preklopilo. Čiže, keď sa bavíme o tej verejnej doprave v Bratislave, stále sa zdá, že to akoby nie je tá top téma úplne. A to číslo aj tých užívateľov to vlastne potvrdzuje. Aby sme našli nejakú paralelu s Českou republikou, ja viem dozaista, že v Prahe, neviem ako v Brne, v Olomouci a v iných mestách, ale v Prahe má mestská hromadná doprava také hanlivé označenie, že socka. V Bratislave som sa s tým úplne tak nestretol, ale v čom teda vlastne tkvie tá neschopnosť? Veď aj v tom generáli je to artikulované veľmi výrazne. V čom teda tkvie tá neschopnosť Bratislavy prijať také opatrenia, ktoré by naozaj umožnili posilniť význam verejnej dopravy a ubrať na význame práve tej individuálnej automobilovej dopravy? Ktoré to opatrenia tie sú? A áno, potom je to ešte otázka toho politického záujmu a možno slabej spoločenskej objednávky. Ja to môžu vlastne pomaličko rozebírat tých 17 bodů, to som tak před chvíčkou řekl. Ten problém, teďka vlastně vy to teďka pořád jako kdyby, pořád bavíte se, nebo takhle, i termín tohoto semináře vlastně ukazuje ten problém. Doprava, parkovací politika. Ale co když doprava nemá být na prvním místě? První základní problém, rozdíl mezi územním generálem a plánem udržitelné městské mobility je v tom, že plán udržitelné městské mobility hovoří o mezioborovosti. Učí věci propojovat, spojovat. To znamená, doprava je pouze jedno z témat. Zkuste se podívat na jakoukoliv ulici. Pořád se mi třeba vybavuje ulice Rožňavská, nebo kterákoliv jiná. Hlavně výparovky prostě ven z města. Zkuste se na tu ulici podívat z pohledu sociálního, z
pohledu zdraví, z pohledu veřejného prostoru, z pohledu toho, že by tam třeba mohly být zahrádky, z pohledu životního prostředí, z pohledu územního plánu, z pohledu strategického plánu, z pohledu starších lidí, z pohledu maminek s dětmi a tak dále, a tak dále. Rozumíte mi? To je první bod. To, co vidím, problém v Česku, možná bych řekl, že to je problém v našich hlavách celkově, že my tak máme jako kdyby zakódováno v hlavě tu svou odbornost, že nejsme schopni vidět ty věci v kontextu. Vůbec nedokážeme přemýšlet o tom, že, nebo přemýšlet. Chvilku počkám, pauza. To je párna lokomotiva. Ne, jde prostě o to, že jestli máme vést nějakou diskuzi, tak první je potřeba vést diskuzi, jaký vůbec má město Bratislava strategický plán. Co chce od života obyvatel, nebo co chcete vy od života. Rozumíte mi? To znamená, první by se měl ptát, jaké jsou vaše potřeby. Co vlastně chcete? Jak si představujete žít ve městě? Jezdíte občas po Evropě? Netoužíte potom, aby třeba kousíček té Evropy, těch evropských měst bylo ve vašem městě? Jak to máte nastavené? A teďka já se tak jenom tak nahazuju, protože toto všechno by mělo řešit váš strategický plán města Bratislavy. A tento strategický plán by měl být jednu zásadní vizi. 100% jednu, ten by tam měl být. A to je zlepšení vašeho života. Je to o vaší spokojenosti, o vaší pohodě. To je základní pilíř. A pak samozřejmě se to odvíjí do další oblasti, ať je to hospodářský rozvoj, doprava, volnočasové aktivity, školství a tak dále, a tak dále. Ale naučit se ty věci vidět opravdu průřezově. A abych vám to vysvětlil třeba na jedné ulici, jedno která, a to je de facto ten třetí téma a třetí prezentace, co vám můžu ukázat. Dokonce i v tom generelu tu informaci máte, ale ono totálně zapadlo. Ono tam možná, já jsem to tam nenapsal natvrdo, je tam napsáno jako priorita číslo jedna základní komunikační síť, ale správně by tam mělo být slovo, které vůbec dopraváci vůbec nevnímají, že to slovo existuje. Design ulice. Dívat se jako kdyby na město z hlediska architektury. A podívat se na tu ulici opravdu z pohledu, pojďme ji totálně zrekonstruovat. Brát ji od baráku k baráku, celý veřejný prostor a ptát se, co udělám pro chodce, co udělám pro cyklisty, co udělám pro parkování, co udělám pro průjezd. A budete se divit, že na ten veřejný prostor se dá poskládat. Samozřejmě, ale tam je neskutečně důležitá ta participace. Třeba my jsme právě s jinou prezentací, co pracujeme, nebo co nás učili v Lipsku, tam vlastně ta prezentace je postavena na tom 2009, ukázka naše ulice je totálně v prčici. Úplně jak třeba vaše Rožňavská, nebo kterákoliv jiná. 2010 přišli s návrhem, změníme to. 2011, celý rok o tom diskutovali, dokonce na té ulici udělali informační centrum, poté o tom diskutovat. A 2012, 13 zrekonstruovali, takhle šli dál. Ale první snímek, co ukazuje, je to mapa Lipska, tři klíčové ulice, tyto změníme a vedle toho, toto je strategický plán města Lipska. Rozumíte mi? To znamená, jde o to, když začnete rekonstruovat tu ulici, tak abyste věděli, že se rekonstruuje proto, aby se vám ve městě žilo lépe. Je to podle určitého strategického dokumentu, který má určité teze, které jsou ale politické teze. Kam chceš, aby to město kráčelo? Paradoxně vaše strategie nebo ten územní plán je velice podobný strategii města Lipska. Ten obrovský průšvih je v tom, jak to, že v Lipsku se to skutečně realizuje a u vás ne. Já vám řeknu proč. Teda nechci předvídat, ale tuším, že ano. A teď to jsi to vlastně řekla ty jsi to řekla před chviličkou. Není spojen s jasným akčním plánem, který začala by brát ty věci vážně. To znamená, ano, teďka já do této ulice vrazím 1 milion euro a během 2 let to zrekonstruji. Pokud dávám jenom něco přilepím, něco změním, nic se nezmění. No,
Ja by som teda sa vrátila k tej parkovacej politike, lebo s týmto súvisí. Teda nám sa minulý rok v Bratislave tiež podarilo urobiť jednu ulicu, na ktorej sa predtým parkovalo nakoniec bez parkovania, to je Štúrová ulica. A tiež to asi nebolo úplne ľahké, ale je to v poriadku. A my teraz, ja pôsobím v Karlovej Vsi a my teraz robíme pilotný projekt parkovacej politiky. A ja do určitej miery rozumiem tým, ktorí majú z toho strach, ale súčasne teda by som chcela povedať, že tie skúsenosti, ktoré teraz získavame, je to len pilotný projekt, je to parkovanie, teda tie rezidenčné karty sa získavajú zadarmo, čiže tam ešte nefunguje tá klasická regulácia, ktorá by teda v parkovacej politike mala byť zavedená. Ale každopádne je to o tom, že teda v tom uličnom priestore alebo v tej časti sídliska sme urobili aj určitý poriadok na uliciach, že sme tam vytvorili bezpečný priestor prechodcov, že sa tam môže parkovať len na miestach vyznačených vodorovným značením, čo ale teda prakticky znamená to, že je tam menej tých parkovacích miest alebo menej možností parkovať, ako bolo predtým. A tie reakcie tých ľudí sú neuveriteľné. Akože takmer všetci rozumejú tomu, že poriadok s parkovaním treba urobiť. Ale postupne, keď komunikujeme tú tému, vysvetľujeme, prečo to robíme, prečo je tam menej parkovacích miest, prečo sme tam vyznačili priechod prechodcov, že nám chodci a maminy s kočaríkmi za to ďakujú a tak ďalej, tak chápu, pokiaľ im nepovieme, že no dobre, ale vy tu možno nebudete mať moc parkovať, budete musieť možno parkovať niekde inde, alebo ľudia, ktorí majú 2 až 3 auta, nie že rodina, my tam máme teraz vlastne evidovaných aj ľudí, ktorí majú niektorí na seba písané 3 auta, jedna osoba, čiže akože skutočne nie je problém pre nich si kúpiť auto a to druhé nechať tam a používať občas proste, alebo si vyberať, ktoré použijú. Tak pokiaľ sa nedotknete toho, že ale vaše auto tu už nebude môcť stáť, tak tomu rozumejú. Ale ak poviete, no tak jedno auto predajte alebo parkujte proste niekde mimo, tak vtedy začnú byť až agresívni a nevnímajú to tak ako na začiatku. A ja viem, že je to ťažké, ale súčasne teda... Alebo taká vec, že je tam jedno detské ihrisko, ktoré sa neveľmi používa. A jeden obyvateľ príde a povie, urobte nám z toho parkovisko, zmestí sa tam okolo 20 aut. A druhý príde, v žiadnom prípade to nebudú si zostať, obidvaja sú majitelia motorového vozidla, obidvaja majú rovnaký problém, ale ten pohľad na to konečné riešenie nie je rovnaký. A to, že ľuďom sa to nepáči, zavádzanie parkovacej politiky, je úplne jasné. Už sa tam spisuje petícia proti tomu, čo sme tam zaviedli, čiže ľudia, hovorím, že vnímajú to negatívne, lebo sa ich dotýkame niečoho, na čo si oni dokonca myslia, že majú právo. Oni povedia, ale ja mám právo parkovať pod svojim oknom a ja hovorím, že to je verejný priestor, ktorý slúži aj na iné. Tak... Jaroslave, počkajte. Ja chcem jednu takú, že v Bratislave prípada na 2,5 človeka jedno auto. To sú také úplne asi najaktuálnejšie nejaké výskumy, ktoré toto potvrdzujú. A keď som to ja pred chvíľkou volal po nejakej akoby silnejšej kritickej mase a možno, že aj výraznejšej miere občianskej angažovanosti, ktorá by tiež mohla prispieť k nejakej zmene pohľadu aj politikov, tak asi si zaregistrovali tú občiansku mobilizáciu v Košiciach, ktorá súvisí práve s tým, aj v Petržalke, ktorá súvisí práve s tým, že ľudia sa vzbúrili, keď mali platiť za parkovanie viac, ako boli zvyknutí, alebo boli zvyknutí neplatiť vôbec a mali začať platiť. Ono tak, nechcem to samozrejme zjednodušovať, ten problém bol asi košatejší v Košiciach obzvlášť, ale to je jedna z tých vecí, ktoré mi napadá. A v tejto súvislosti, ale potom je tu otázka, že ak teraz ste tu vyspomínali tých osvietených politikov, tam existujú akoby dva princípy, ktoré to mesto predsa môže robiť, alebo dva nástroje. Jeden je naozaj tvrdá regulácia, dôsledkom ktorej ale potom ten politik môže strácať body a riskuje, že nebude viac volený. A v Bratislave je predpoklad, že chcem vychádzať v ústrety svojim voličom a keďže kľúčová požiadavka mojich voličov je parkovať pod svojim oknom, tak budem robiť všetko preto. Vy ste spomínali Karlovú Ves, ale ja som práve dnes videl starostku Karlovej Vsi na takom dramatickom videu, lebo nesrovnal, tam chce stavať tie náhradné nájomné byty a ona povedala tak dramaticky s takým patosom, že nie, my tu chceme pre svojich ľudí parkoviska a nie ďalšie byty. To je len taký ilustratívna ukážka toho, že vlastne ako aj politik uvažuje, aké posolstvo vlastne vysiela. Čiže jedna vec sú nejaké tvrdé regulácie, ktorých sa ale asi z ktorých je prirodzená obava, ale druhé potom sú také mäkké nástroje, dajú sa predsa robiť rôzne
informačné kampane, vysvetľujúce kampane, sprostredkovanie skúseností a súvislostí z iných metropol, ktoré doplatili v minulosti na bezúzdnú individuálnu automobilovú dopravu, alebo na, alebo jednoducho skolabovali v dôsledku nedostatočne koncepčného prístupu. Čiže aká je vaša skúsenosť s využívaním práve tých mäkkých foriem, nechcem to nazývať osvetou, ale tak propagáciou akoby iných prístupov, lebo aj vy, Jaroslav, na tej vašej adrese, ktorú vlastne nazývate značkou Dobrá mesta CZ, vy ste charakteristické práve tým komplexným prístupom, ktorý ste aj tu pred chvíľkou načrtol, a práve tie mäkké nástroje, posilňovanie vlastne informovanosti verejnosti, hovorenie o tých následkoch, čo sa môže prípadne stať, a ak nebudeme intervenovať v tomto probléme, aké skúsenosti existujú na tomto poli a využijame vôbec dostatočne tento prístup? Ja sa omluvám, ešte sa chci vrátiť zpátky tej parkovací politice. Nechci to téma nechať, pretože možná tú parkovací politiku vysvetlím trošku inak. Zase to vlastně v tom materiálu máte. Berte, diskuze o tom, že tady je nějaký obchvat, jestli ano nebo ne, ale abychom pomohli Bratislavě a pomohli otázce parkování, tak zase to musím opravdu brát trochu šířej. Za prvé, první otázka, jak funguje veřejná doprava. A teďka neberu jako samotnou jako veřejnou dopravu Bratislavě, ale teďka příměstskou. To znamená neskutečně posílit veřejnou dopravu, aby byly perfektní vozy, když to přeženu s Wi-Finou, to znamená teďka, nevím, nejbližší městečko u Brna, teda u Brna, u Bratislavy, nějaký. Pezinok. Pezinok, jo. Je tam vlak? Ano. Tak, to znamená, aby z Pezinku do Bratislavy každou půl hodinu jel pravidelně vlak. Ale fakt perfektní, s Wi-Finou, to znamená pro ně to atraktivní. Občan z Pezinka nepojede autem do Bratislavy, dojede na parkoviště v Pezinku, nechá ho tam a bude jezdit tímto způsobem. Druhá možnost, dojede na začátek Bratislavy, tam se vybuduje park and ride, parkoviště, přesedne na tramvaj nebo na cokoliv jiného, dojede do centra. Proto, když jsem hovořil o základní komunikační síti, není možné, aby na vašich ulicích stály auta ve dvou pruzích, jako to jsem viděl na vlastní oči, to jsem nevěřil prostě. Normálně to není teďka regulace, jakože někomu něco bereš a rovnou říct si, vy jste se naprosto zbláznili, teď to je neudržitelný. Proto jsem hovořil o té základní komunikační síti, ale hovořil jsem o parkovací politice. A čtvrtý pilíř je veřejný prostor jako takový, to znamená bač čtvrtí, to znamená zóny 30, obytné zóny, ale kde taky řešíte parkování. To znamená jenom ukázat, že ten přece veřejný prostor není jenom pro ty auta, že musíte řešit úplně všechno současně. A to je vlastně to, co mě, vlastně to, co určitě i vám vadí a mrzí vás, že tady je obrovská diskuze o obchvatu. A já jsem ochoten říct, je to dobré, ale mrzí mě, že se vůbec neukazují další možnosti, která Bratislava má. A obrovská možnost je podpora veřejné dopravy jako takové a skutečné příměstské. A paradoxně, tím pomůžete parkování, protože spoustu lidí dojíždí zbytečně auty do města. A tím se dostávám někým nástrojům, vyslí obyvatelům. Promiňte mi, ty jsi totálně vůl, protože jestli ty opravdu chceš jednat rozumně, tak je jiná možnost lepší. Je to nám na příkladu. My jsme v Praze rozjeli parkovací politiku modré zóny. Je to opravdu taky jako docela fičák a televize docela rádi teďka to mají, takže televize Nová, Prima, jako argumentují tím. A vzali si jednoho občana z Ústí nad Labem, který každý den dojíždí autem do Prahy. A já jsem se na to díval a říkám, ty jsi zbláznil. Teď jako přece každou hodinu jezdí rychlík Ústí nad Labem, Praha. Ty máš možnost v tom rychlíku pracovat. Proto já jsem s vámi řekl, jak jsem jel z Olomouce, já jsem vlakem a 3 hodiny jsem pracoval. Pokud pojedete autem, vy nemůžete pracovat. To znamená hrát si s tím, když je to tvůj ekonomický přínos, když ty pojedeš tím vlakem, protože budeš mít čas na tu svou práci. Co pak to nechápeš? Takže měkký nástroje postavený na tom, že začnu diskutovat s člověkem, ale ne na principu, teď ti beru parkovací místa. Chlapečku, teď ti něco dám, ale otevři oči, přemýšlej. Rozumíš? Dánové mě učí to. My jsme opravdu demokratická země. My nejsme postaveni na tom, abychom něco brali. My je chceme opravdu
zdravíčko, čau, to je ta holka, to je ta ženská, co seděla vedle mě, no podívej se na mě, Kajka, Kalka, Kalka, to je ta moje kamarádka, co seděla v Lipsku a co ty přednášky taky má. Takže já jenom v Lipsku, no však to je ona. Takže k tím chci jenom potvrdit, že všechno, co vám říkám, ona to taky ví. A zpátky, když se dostanu tím měkkým nástrojům, pokusit se lidem vysvětlit, že pokud to změníme, tak to je v jejich prospěch, ale to je opravdu opravdu o těch politicích, aby to téma dokázali prezentovat. Přiznávám, je to velmi těžké, protože když to zaběhnu ty stereotypy, je to krok do neznáma, ale právě ty zkušenosti zahraničí učí, nemůžeš prohrát, pouze jenom opravdu ten první krok je strašně těžký. To je možná, začínám zpátky těm měkkým nástrojům. Kalka asi ani o tejto pozornosti veľmi nestála, teda nevyzerala asi na to, že by si o ňu stála, ale bola asi v Lipsku. No. Táňa, vy ste chceli reagovať. Áno, ja som chcela reagovať na to, že ja aj vďaka tomu, že sa nám stali Košice a že sa nám stala Petržalka, trošku viac rozumiem tomu, že tým, ktorí rozhodujú o tej parkovacej politike, sa rozhoduje ťažšie. Ale aj pri tom... Pri medializácii týchto tém, tí novinári teda musím povedať, že nevždy zohrávajú tú rolu tých osvietených nosičov tých, alebo presviečačov o tom, že teda akým spôsobom sa tej doprave treba venovať. A to hovorím kvôli tomu, že tuto pri tej parkovacej politike nie je ten druhý, ten, ktorý tam nemôže zaparkovať, ale ten druhý, ktorého sa treba pýtať na tú parkovaciu politiku, je chodec, ktorému sa uvoľnia chodníky. A zlepšenie životného prostredia a proste s tým súvisiace veci. Lenže my tu konfrontujeme toho, kto zaparkoval alebo môže zaparkovať a toho, kto nemôže. A to je podľa mňa zlý ako pohľad na vec. A čo sa týka teda tých ostatných opatrení, no ono je to obrovská téma, ale aj dopravná politika štátu. Hovorím, na jednej strane máme mnohé strategické materiály, ktoré nám jasne hovoria o tom, akým smerom by sa teda tá doprava mala vybrať, akým smerom, alebo aké riešenia treba prijímať, aby sa to začalo zlepšovať, ale na druhej strane sa tieto dokumenty neuplatňujú. Už keď sme teraz, ja teraz pôsobím tak trošku ako aktivistka pri diaľnici D1. Je to teda veľmi ožehavá téma, preto, lebo tam naozaj pod vplyvom pôsobenia jednoho investora sa robia zmeny, ktoré zásadne pôsobia proti verejnému záujmu. Ale čo chcem povedať, je to akoby boj za koncepciu, ktorá je schválená v rámci územného plánu Bratislavského samosprávneho kraja a jednotlivých obcí. A do toho zasahuje neriadeným spôsobom niekto, ani ho nebudem menovať, ale proste je to človek, ktorý stále pôsobí na ministerstve dopravy naprieč tomu, že tam už je vlastne tretí minister, ktorý priamo zasahuje do toho, akým spôsobom sa tá doprava tam bude riešiť. Tí ľudia, tak ako bola postavená tá koncepcia dopravy, ani nemajú možnosť inak cestovať ako tými automobilmi, lebo vôbec sa nevenuje žiadna pozornosť verejnej doprave, už vôbec nehovorím o kolejovej doprave. Keď chce cestovať niekto z Ivanky vlákom do Bratislavy, tak medzi 6 a 8 hodinou tam stoja 3 vláky, ktoré sú úplne narvané. A vlastne iná možnosť nie je, keď idú autobusom, tak stoja v tých istých zápchách. A to je práve to, že tú dopravu komplexne vlastne nevnímajú tam na tých najviac kompetentných miestach. A bohužiaľ potom to takto vyzerá v skutočnosti. Jaroslav? Ja už pomaličku k tým nejakým nástrojom, k tomu, ako míříme. Vy ste tam řekl v jednom momente veřejná doprava ako socka. Jedným z pilířů značky Město doba adresou, že se snažíme získat osobnosti, které tento pokřivený pohled, ne že narovnávají, ale prostě snaží se na to dívat z jiného úhlu pohledu. U nás jedním z velkých partnerů této značky je Univerzita Palackého v Olomouci, přímo rektor, a já jsem velmi vždycky potěšen v mé Olomouci, že vidím tramvaj a na té tramvaji je reklama Mám rád veřejnou dopravu, ještě v angličtině. Co ty? Jo, spolupracujeme s Leopoldem Koenigem, u vás to může být ten váš, jak se jmenuje? Leopold Koenig, z kterého nikdo nepozná, ano, to je cyklista, on chce povedat, že Petr Sagnal, to je naozaj globálna star, na rozdíl od Leopolda Koeniga, hej. Ne, prostě jde o to, aby se určitý lidi, kteří mají, začali se těmto tématům vyjadřovat. My opravdu velkou pozornost věnujeme médiím. Snažíme se vzdělávat, to znamená, vzdělanost není jenom směrem na politiky, na veřejnost, ale opravdu médií vysvětlit, že opravdu to, co vy zveřejníte, má neuvěřitelný dopad na navazující rozhodnutí.
Mám takový dobrý pocit, že média začínají chápat průšvih s mobilitou a pomaličku se jako kdyby překlápí na naši stranu a média, když si pozorujeme ty články, tak jsou jako kdyby opravdu pozitivně naladěny, pojďte to řešit, neboť bude problém. A příkladem je skutečně, proč se nepodporuje daleko víc veřejná doprava. Je to obrovský možnost, jak ulehčit mobilitě ve městě jako takové. Jo, to znamená, ano, chodci ano, ale arzená do kilometru. Cyklisté určitě ano, ale končíš na 5 kilometrech. Pokud elektrokola možná dá, ale ta veřejná doprava má obrovský arzenál 15, 20, 30 kilometrů a všechno to pozbírá. A já jsem měl třeba fakt vlaky a ty vlaky byly super, já měl jsem na Wi-Finu, prostě v pohodě jsem si pracoval a rozhodně jsem si nepřipadal jak socka, prostě naopak jako král, protože mám všechno, co potřebuju. Jo, a takhle je to potřeba to hovořit nahlas, takže součástí měkkých nástrojů je hovořit o tom nahlas, nebát se a rozhodně říct si, já a socka, ani náhodou. A samozřejmě, čím jsi víc postavený, tak tím pak jako ta společnost začne brát víc vážněji, takže jsem rád, že třeba u nás rektor říká ano, já do toho jdu a prostě budu to podporovat. A takhle snažíme se jako ve všech těch organizacích hledat ty klíčové osobnosti, takže my nebojujeme proti ministerstvu dopravy, MŽP nebo komukoliv, protože v každé organizaci jsou de facto klíčoví hráči, který tomu už rozumí, podporují to a pak jsou ti, kteří ani náhodou, jo, ale takhle to je. A myšlenky měkkých nástrojů nebo značky města Dlouhodra jsou, je síťovat tyto lidi. To je úplně primitivní duchá myšlenka. Táhneme za jeden pro vás. Je jedno, jestli jsi tam, jestli tomu věříš, tak potáhnu za jeden pro vás a snad se nám to podaří změnit. Můžu jazdit městskou hromadnou dopravou počas toho týždňa zadarmo, ak sa preukážu napríklad teda platným vodičským preukazom samozrejme. Otázka je, či toto je ten prístup, ktorý naozaj postačuje ako jedno z tých mäkkých opatrení. Otázka je, či by viacej napríklad nefungovalo počas toho týždňa výrazne zdražiť parkovné alebo nejakým spôsobom práve poskytnúť akoby nejaký benefit práve tým ľuďom, ktorí tú verejnú dopravu používajú celoročne a nie len výnimočne. Čiže to je akoby len tak na zamyslenie, že vlastne ako sa pracuje s tými mäkkými nástrojmi v tomto priestore. Ale to ma vlastne zaujíma, že dobre, no tak máme tu, nech už sa teda na to pozeráme, na ten generál akokoľvek, vy ste Jaroslav, kde sa vám tam podarilo prepašovať nejaké dobré veci, ale stále to má také tie informačné úrovni. Ako naozaj zabezpečiť, aby keď už takáto verejná politika existuje a je schválená zastupiteľstvom, aby sa proste realizovala? Veď potom stačí iba o 5 rokov alebo o 10 rokov opätovne skonštatovať, tak sa nám to nepodarilo naplniť a život ide ďalej. Jednoducho aká je vymožiteľnosť, aká je vynútiteľnosť toho, aby sa to, čo sa naplánovalo a to, čo má nejaký chochmes, akože ho má, aby sa naozaj realizovalo, tak toto je pre mňa tá základná otázka a možno v tejto chvíli skôr pre vás, Táňa, ako pre práve tú akoby expertnú úradníčku z verejnej správy, ako toto možno naozaj zabezpečiť. Je to rola tých expertných odborníkov vo verejnej správe, ktorí by mali byť v tomto akčnejší alebo aktívnejší, alebo aké by teda mali byť tie nástroje? Áno, v prvom rade by to malo byť tak, že tie materiály strategické, ktoré nám teda hovoria o týchto opatreniach, by nemal byť v šuflíkoch alebo na stoloch, ale byť otvorené, nalistované. Na základe nich by mali byť spracované materiály, ktoré slúžia tým politikom, ktorí schvaľujú napríklad rozpočet mesta na to, aby teda v tých príslušných položkách sa nachádzala patričná výška alebo patričná suma na vybudovanie alebo teda zabezpečenie buspruhov napríklad. A potom by mal byť niekto, kto dôkladne dohliada na to, aby sa v tom roku ten rozpočet na tie buspruhy minul. Nejako teraz som sa dozvedela, že v rozpočte mesta k 30. júnu bolo neminutých 27 miliónov eur, takže škoda, mohlo sa za to všeličo urobiť, neviem, či sa teraz ešte stihne v zimnom období tieto peniaze minúť, čiže ja si myslím, že áno, to ako, podľa mňa to nie je nič výnimočné, treba len na to dohliadať a trvať na tom, aby sa tam teda tieto položky objavili a aby teda bol niekto, kto v zmysle týchto zámerov vypracuje projektovú dokumentáciu a aby sa to teraz realizovalo. Ja si nemyslím, že je to zložité z hľadiska zorganizovania týchto postupov, ale teda musia nad tým, do, nad
tým dohliadať, tá príslušní úradníci a potom hlavne poslanci, ktorí schvaľujú rozpočet a ktorí by mali strážiť to, že sa aj plní. Ja si myslím, že otázka byla inde, ne? Teda ja už som si chystal odpoveď. Tak na ne odpovedzte vy, Jaroslav, na tú otázku, keď ste nepočul. Ne, ja som de facto porozumiel otázce tak, že som chtěl odpovedieť tím způsobem, že jedním z našich velkých partnerů při té značce Město s dobrou adresou je Svaz měst a obcí České republiky. Hlavní role moje je v tom, abych byl po ruce politikům, kteří slyší, chtějí slyšet, chtějí ty věci změnit, ale potřebují informace. A v tom momentě ta informace se stává hybnou silou, začne měnit, když si uchopí politik. Čtvrtá teze, kterou vám pošlu, snad si je pořád pamatuju, ale to můžeme dát zápis tohoto, jako, jo, je příspěvek článek, který bude teďka prezentován na silniční konferenci v České republice. Bude prezentován 19. října, to znamená za týden, přesně, za 6 dní. A bude ho prezentovat předseda dopravní komise Svazu měst a obcí. Současně náměstek primátora z Jihlavy pro dopravu. A to jsou lidé, za které, kvůli kterým mě ta má práce baví. Protože nebudu vám nalhávat. Ve spousta případech někdy mám pocit, že bych to zabalil. Ale právě protože nacházím v Česku spousta aktivních politiků, který nechci říct, že jsou, jako, pořád se hovoří o korupci a všechno je špatný. Prostě vidím i příklady velmi pozitivní. A tak jsem pochopil, jak to můžete vymáhat. Já jsem řekl, vymáhat nelze. Nelze, to je prostě politické rozhodnutí, o čem rozhoduje rada a zastupitelstvo, je to prostě politické rozhodnutí. Vy jim pouze můžete poradit a maximálně motivovat k tomu ten krok udělají. Ve smyslu, proto ta značka naše Město dvou adresou je na principu města Lipska, protože oni všechno, strategický plán, mají spojený s jednou klíčovou jednoduchou myšlenkou. My chceme, aby naši obyvatelé bydleli na dobré adrese. A jejich klíčové strategické priority jsou velice blízké vašim. Ale rozdíl mezi těmi strategie je v tom, že oni, když mají nějaký generál, tak ho mají propojený s akčním plánem a opravdu to realizují. Pak už je to vymahatelné. Ale ten první krok je naprosto nejdůležitější, nejstěžnější. Mít silné politiky, radu, která řekne ano, do toho jdeme a ustojíme to, vysvětlíme to, před lidem nebereme, ale dáváme. Toto by naozaj mohlo fungovať ako taká priateľná inšpirácia, pretože mne sa práve na tom naozaj páči ten komplexný prístup, aj to, ako to vlastne popisujete, že vašou takou organickou snahou od začiatku je prepájať rôznych aktérov naprieč spektrom, čiže od jednotlivcov akademického prostredia, neziskových organizácií, až po jednotlivé mestá alebo združenia miest a podobne, a teda vrátane potom akoby biznisu, čo je ako dôležité a reprezentuje to práve ten komplexný prístup, ktorý stále spomínate. Ja tiež nechápem ako dopravu alebo mobilitu ako nejakú izolovanú aktivitu. Napokon častokrát sa mi zdá, že keď sa hovorí o mobilite, ako by sa hovorilo o mobilite aut, a pritom ja si predstavím mobilitu ľudí. A tá mobilita ľudí je práve akoby špecifické Bratislave stále najväčší problém. Ja mám takú jednu, že v súčasnosti v mojom bezprostrednom sociálnom okolí sa nachádza veľmi veľa ľudí, ktorým sa narodili malé deti. A oni až vďaka tej novej skúsenosti, ktorí začali vlastne kočíkovať svoje deti, si uvedomili, koľko neuveriteľných bariér ich čaká pri prechádzke mestom. Vy ste nedávno, Táňa, pár dní, týždeň, dva dozadu realizovali takú akciu vo verejnom priestore, volalo sa to tuším Požičaj mi môj vozík. Požičiam ti môj vozík, kde na príklade vlastne inej znevýhodnenej skupiny ľudí ste ilustrovali alebo demonstrovali tú naozaj otrasnú bariérovosť, ktorá v Bratislave je, a to je proste, ktoré je na vyslovene nepriateľské k chodcom a podobne. V tomto zmysle a v tejto sfére, keďže vieme, že máme ten komplexný generál dopravy, že máme, aj my máme napokon Bratislava aj samostatnú koncepciu rozvoja mestskej hromadnej dopravy, otázka, ako sa bude naplňať, je aj koncepcia rozvoja mesta priateľského vo vzťahu k chodcom?
Nie je. Ja ešte k tomu, čo ste povedali obidvaja pred chvíľočkou, by som chcela povedať, že my nám na Slovensku chýbajú vzory. Ja neviem, či máme nejakého politika, ktorý sa vozí v MHDčke a hovorí o tom, alebo nejakého herca. Ja si nespomínam, možno si niekto vás spomenie, ale proste také vzory nám tu chýbajú. Čo sa týka tých bariér, nie, nemá. Ten primátor Trnavy chodil na bicykli a potom sa ukázalo, že paktuje s fašistami zasa, takže aha, no. To som nechcela, ale no, dobre. Dobre. Čo sa týka tej bariérovosti v Bratislave, áno, oslovil ma pán Jozef Blažek, je zhodou okolností obyvateľ Dlhých dielov. Poznali sme sa už aj predtým, ale teraz vlastne sa na mňa obrátil, keď som prišla pracovať do Karlovej Vsi s tým, že ako vlastne veľmi s problémami on sa dostane z autobusu domov. V skutočnosti je to tak, že on musí vystúpiť o zastávku nižšie a prejsť cez bezbariérový priechod prechodcov a potom tým vozíkom vysť do kopca, pretože tam na tej zastávke, kde on normálne by mohol vystupovať, nie je bezbariérová úprava. Obrátili sme sa na mesto s požiadavkou, aby tieto bariéry, sú tam tri také priechody na tej trase, aby mesto odstránilo. Dostali sme odpoveď, že tento rok nie, aj teda napriek tomu, že ten rozpočet je mesta je taký, aký je. Ale teda sme v takom užšom kontakte a nakoniec sme sa rozhodli, že teda urobíme takúto akciu. Volala sa tá akcia, že požičiam ti môj vozík a v skutočnosti je to o tom, že vlastne sme pozvali všetkých mestských poslancov, aby si to vyskúšali, ako to reálne funguje. Vybrali sme si miesto na Špitalskej ulici na jednej zastávke. Bola som veľmi rada, že prišla Veronika Remišová aj Jan Mrva, teda prišli viacerí poslanci, ale oni mali aj tú odvahu si sadnúť do tých vozíkov a naozaj to vyskúšať. Čo bolo teda veľmi dobré, veľmi to podporilo teda tých ľudí, ktorí naozaj tento problém majú a boria sa ním po celej Bratislave. A teraz to vlastne pokračuje tým, že pripravujeme materiál, odovzdáme ho v pondelok na komisii dopravy a chceli by sme dosiahnuť vlastne to, aby v rozpočte mesta bola položka na odstraňovanie bariér. Čo by malo byť samozrejmosťou a čo chcem povedať, že teda tá vyhláška, ktorá upravuje to, že vlastne aj pri udržiavacích prácach sa tieto bariéry musia odstraňovať, malo by to byť samozrejmosťou, bohužiaľ mesto to nerobí. A práve v kontexte s tým, čo som už povedala, že tento rok na predsedníctvo Bratislava dostala obrovský balík peňazí a z nich sa robili teda hlavne cesty a ani na tých cestách, kde sa tieto úpravy robili, sa neurobili bezbariérové úpravy. Takže mi to príde úplne chore, pretože vôbec to nie je problém. Ešte keď ja som bola na magistráte, tak vlastne na všetkých týchto komunikáciách, ktoré sa opravovali, fakt je ten, že ich bolo menej, sa ale bezbariérové úpravy urobili a nebol to problém pre nikoho. Ani pre tých ľudí, ktorí na tom oddelení, čo to zabezpečujú, pracujú, ani pre tie firmy, ktoré to dodávajú, ani pre rozpočet to nebol problém. Jednoducho sa tam urobili bezbariérové úpravy a šmitec. A teraz je to problém, takže vlastne takýmto spôsobom sme na to chceli upozorniť a hlavne na to, že to je povinnosť mesta. To nie je žiadny, to proste by to malo byť samozrejmosťou. No takže toľko. Ďakujem. Ja chcem teraz, vážené auditorium, poprosiť vás, ak máte záujem participovať na tejto diskusii, nech sa páči, môžete, či už formou komentáru alebo otázky. Budeme používať aj mikrofón, vzhľadom na to, že sa to nahráva, aby to bolo počuť, čiže ja vám budem podávať. Páči sa. Dobrý večer, ešte raz opakujem svoje meno, volám sa Čáder a pracujem na Bratislavskom samosprávnom kraji, aby ma náhodou potom niekto neobvinil, že som sa tu zatajil. Ja sa hlásim k tomu, že tam pracujem, pretože Bratislavský samosprávny kraj má dosť čo povedať do tej dopravy. Len na úvod tak prebovajenie jedno upresnenie o tom asfalte do mesta. Ten nebol pre mesto Bratislavu. Ten asfalt a tie peniaze na ten asfalt boli preto, aby limuzíny zahraničných návštev nehrkotali, keď idú na hrad. Tak to si povedzme na rovinu. Čiže tam sa vôbec nečudujte, že kto by sa zaoberal nejakými obmedzenými. Tieto besedy, hlavne keď sa odohrávajú takto v strede Bratislavy, majú jednu maličkú chybičku. Zídu sa tu väčšinou obyvatelia, väčšinou stredu Bratislavy a ešte tak trochu toho okolia, ktoré ale je stále tou Bratislavou. A nedostanú sa sem vôbec tí, ktorí tiež do Bratislavy každodenne dochádzajú. Totiž problém Bratislavy je trošku širší. Bratislava je hlavné mesto, a Bratislava je obrovský zamestnávateľ. Čiže
to, čo tvorí tú dopravu v Bratislave, to si môžeme rozdeliť tak do troch skupín. Prvý je ten tranzit, ktorý Bratislava leží bohužiaľ na križovatke dosť významných trás, zjednodušene poviem Brno, Budapešť, Žilina, Viedeň, ďalej na juh. To sú tie davy tých kamiónov, ktoré vidíme denne na prístavnom moste, ktorý je síce diaľničný, ale vlastne dneska je to už vnútromestská komunikácia, celá tá naša diaľnica, ktorá je v meste. Potom je to taký ten dochádzajúca doprava každodenná. Denne do Bratislavy dochádza asi 150 tisíc ľudí. To sú buď tí ľudia, ktorí tu pracujú, alebo tí, ktorí sem dennodenne čosi dochádzajú vybaviť a tí nechce sa im veľmi do tých vlakovíc, pretože sú to činovníci z okresov, z krajov, ktorí prichádzajú niečo na úradu vybaviť. Nie je ich málo. Ešte sa vrátim k tomu tranzitu. Treba samozrejme okrem tých kamionov prirátať aj tie množstva osobných aut, ktoré vezú koho si zo Žiliny do Viedne na letisko dennodenne alebo do Viedne za prácou a tak. A tá posledná skupina je to, čo tu my asi sedíme všetci, ktorí bývame tu v meste a potrebujeme sa presúvať len v rámci toho mesta. Preto hovorím, že nám tu chýbajú tí, lebo tých je obrovské množstvo, ktorí tu denne dochádzajú. Zastavím sa pri tom obchvate. Myslím, že sa zhodneme presne na tom. Ja to poviem trochu ináč. Keď chcem upratovať na svojom dvore, tak najprv musím z neho vyhodiť všetko, čo sa mi do ňoho nehodí. A to je presne ten tranzit. Ten obchvat, v tom vidíme ako hlavné pozitívum tohto obchvatu, že vylúči tranzit alebo odsunie ho preč, vyrieši to, že dneska ten tranzit prechádza husto obývanými časťami mesta, kde napríklad problém lamača, kde nie je možné urobiť na existujúcej diaľnici protihlukové opatrenia, tí ľudia tam trpia. Keď dostaneme tú nákladnú dopravu preč, bude sa im lepšie žiť. A nepočul som tu, alebo len veľmi slabo, že čo ďalej s týmto riešením. Dobre, ten tranzit možno, ten obchvat vyrieši, ale povedzme si na rovinu, až keď bude postavený aj ten tunel cez Karpaty a bude to napojené na rakúsku S8 za Volkswagenom. Až bude ten obchvat kompletný, potom toho dosť vyrieši. Určite nevyrieši dopravu v meste, pomôže tým, ktorí dochádzajú do Bratislavy a nám, tej tretej skupine, Bratislavčanom, to môže presne, ako hovorí pán Martinek, len ubližiť. Teraz čo s tým? Tu len tak jedným slovkom zaznelo prímestská doprava, nejaká železničná. Ja každý mesiac podpisujem faktúru za tie naše červené prímestské autobusy. Mám úžasnú správu, za prvý polorok tohto roku máme nárast cestujúcich. Sice len o 1%, ale máme nárast. Ale to je za to, že sme znížili ceny radikálne, že fungujú predplatné cestovné lístky, ktoré sú integrované celý región, čo sme mimochodom chodili do Brna okúkávať, že máme klimatizované všetky autobusy a že máme vo všetkých autobusoch Wi-Fi. Veľkú časť autobusov máme s plošinou pre ľudí s telesným obmedzením. Takže to je ako veľmi dobrá správa, lebo neviem, či ešte nejaký spôsob verejnej dopravy v tejto krajine, ktorý eviduje nárast. Je to len 1%, ale za posledných 15 rokov, alebo koľko sa to eviduje, bol vždy niekoľkopercentný ročný pokles. No ale tu narážame na ďalší problém riešenia. Neviem, či sa pani inžinierka určite bola zatiahnutá aj do bratislavskej integrovanej dopravy. Poviem jednu možno pikošku. Táto firma, ktorá funguje ako integrátor dopravy, rieši cestovné poriadky, predplatné lístky a všetky tieto veci v organizácii dopravy je spoločným podnikom Bratislavského samosprávneho kraja mesta Bratislava. Mesto Bratislava dodnes sa neurnoval pán primátor podpísať zmluvu o svojej spoluúčasti a už vôbec nie o platení. Čiže máme spoločný podnik, ktorý platíme my. Obrovské peniaze idú na dotovanie všetkých tých, poviem rovno, politických vecí a to sú odbojári všetkých možných druhov. Chorvátsky, môj kolega z Varaždinu mi povedal, že on eviduje toľko vojnových veteránov, že keby ich mali toľko, keď viedli vojnu so Srbskom, tak ju určite vyhrajú. Behom jedného dňa.
Sú to neuveriteľné peniaze, ktoré idú na to, na toto je skupina, ktorú nebudem hovoriť, samozrejme je úplne prirodzené, že sa dotujú lístky telesne obmedzeným osobám, študentom, dôchodcom a dosť veľké peniaze idú na to, aby fungovali tie predplatné lístky. Tie stoja o pár percent menej, ako keby ste si kupovali lístky. No a teraz napríklad ďalšou kapitolou je spolupráca so železnicou. To ja nehovorím o nejakých dlhodobých plánoch, o suchom každodennom živote. Áno, tie ľudia by tie vlaky radi používali, ale keď ten vlak ho vyloží kdesi na nejakej stanici, najbližšie v meste je táto, o jej kultúrnej úrovni asi nebudeme ju rozoberať. Neviem, čo je so stanicou Filiálka, za ktorú sme bojovali pred pár rokmi, bola zožmíkaná na to najlacnejšie možné riešenie. Aj to padlo, potom sa povedalo, že bude sa robiť nejaká štúdia a možno a tak ďalej. Ale realita je, že ľudia sa napríklad železnici vyhýbajú. Ja evidujem podnety, kde ľudia, keďže sa zaoberám aj tými, čo každodenne dochádzajú, hovoria, prečo neposilnite autobusy z Malaciek? A hovorím, a prečo necestujete vlakom? A oni sa ma spýtajú, boli ste sa pozrieť po zotmení na Malackú železničnú stanicu? A vy chcete cestovať tým vlakom, ktorý síce pred dvoma rokmi kúpili nové súpravy, ale už sú tak počmarané, jak boli? A jeden pán bol úplne k veci, mi povedal, viete prečo? Lebo vlakom cestujú všetci naši spoluobčania z Plaveckého štvrtku. Viete, koho tým asi myslel? Lebo vo vlaku sa dá cestovať na čierno, dá sa tam špiniť. Takže to sú tie každodenné problémy a neviem, čo ďalej, ako, čo z toho generálu vyplýva. Či sa tam ráta s nejakou segregovanou kolajovou dopravou, ktorá by možno niečo naozaj vyriešila. A tak to sa pýtam na záver. Ďakujem. Ďaká tak, za váš vstup. Ja, samozrejme, že na takej krátkej časovej ploche sa nedá úplne všetky ošetriť témy vrátane prímestskej integrovanej dopravy. Sú to dozajistá zaujímavé skutočnosti. Kontextová informácia, dnes som čítal, že sa otvára tá zastávka vo Vrakúni, ktorá má prepojiť Bratislavu so stanicou vlakovou Nové Mesto a s hlavnou stanicou v celkom dobrých intervaloch. Zabezpečovať to má súkromný prepravca, a nie verejný, ale tak zrejme bude kvôli tomu dotovaný. Áno, dotkli ste sa aj tranzitu, čo je tiež dôležitá súvislosť, ktorá tu bola pomenovaná. Prosím, to má to, že sú aj ďalší ľudia, ktorí chcú vyskovať. Chcete v krátkosti zareagovať na počuté? Áno, ja v krátkosti zareagujem. Zareagujem na to, že si nemyslím, že s tými vlakmi je to až také zlé poprvé. Po druhé, že bohužiaľ s oneskorením, ale spracúváva sa štúdia železničný úzol Bratislava, ktorý by na vaše otázky mal dať odpovede, ale bohužiaľ minimálne rok sa ešte bude spracovávať. A tretia vec je tá, že zase sa vrátim k tej Triblavine a k D1 a k celému tomu územiu. Prečo koncepcia dopravy v tejto oblasti nebola riešená vrátane verejnej osobnej dopravy a vrátane kolajovej dopravy? Prečo bola zameraná len na cestnú dopravu? Chcete nic, jenom, že v Česku kraje bereme za velkého partnera té značky, protože víme, že ne. Doprava se neděje jenom ve městě, ale v širším okolí a ten kraj musí být velkým partnerem, takže u nás teďka skončily volby a já už se těším na ty náměstky pro dopravu, takže už frontální útok na ně, ale pozitivní teda. A já ještě jednu věc jedného osvětěného odborníka na ministerstve dopravy železničiara, pána Jiřího Kubačeka, prepustili teraz z neznámých důvodů a skutečně to byl teda pán odborník, takže to ještě odvážu. Hej. Dobre. V územnom pláne je rezervovaná železničná stáť Spajnor cez chorvátsky krok Čiernu vodu na Pezinok, ale len rezervovaná, áno. To, čo bolo v našej moci, sme... Zora Pauliniová, Cyklokoalícia. Ja som si písala poznámky na roku, tak snáď to budem vedieť prečítať, ale začnem tým, čo tam nemám a začnem tým, čo nazývam mýtus veľkých investícií. Veľký obchvat alebo predstava o stanici v centre mesta, to sú obrovské miliardové investície, u ktorých nemám pocit, že by zásadne vyriešili nejaké veci. A teraz nehovorím o železničných investíciách, investícií do verejnej dopravy. Keď tu ste zo samosprávneho kraja, tak ja si spomínam, že pred 6, 7, 8 rokmi Praha
alebo Brnenský, Juhomoravský kraj riešili a mali veľkú koncepciu suburbanizácie. To znamená, ja vôbec neviem o tom, že by Bratislavský samosprávny kraj alebo Bratislava ako taká koncepčne riešila to, aby tu nevznikali satelity, aby tu nevznikala primárna, sekundárna, terciárna, neviem aká mobilita, kde na všetko, čo chcem obslúžiť a čo chcem spraviť s mojimi deťmi do krúžku, do nemocnice, do školy, do zamestnania, som musel používať auto. Takže ešte stále je čas sa zaoberať suburbanizáciou a komplexne riešiť tento systém. Druhá vec je, spomeniem človeka, ktorého som počula včera a myslím, že sa volá Tamáš Matraj z Budapešťanskej univerzity ekonomickej a technologickej a on povedal, že politici teraz by nemali mapovať a zabezpečovať potreby, map and provide, ale mali by nastaviť ciele a limity a manažovať. A to sa týka napríklad parkovania. Od Norov som počula teraz ľudí, ktorí navštívili Slovensko, že normálne a v pohode a pokojne povedia už žiadne ďalšie autá v meste. A mne sa zdá, že, a nie že sa mi zdá, stretla som sa osobne s mnohými poslancami, ktorí ako absolútne najväčšiu mantru majú to, že ja som slúbil svojim voličom, že im zabezpečím parkovacie miesta a musím to naplniť. A rozmýšľam, čo to mám posledné. Aha, dobre, podľa mňa k mäkkým opatreniam patrí práve budovanie napriek dojazdu, hej, 5 kilometrov a tých cyklistických línií. A keby ľudia mohli pohodlne kráčať mestom a keby mohli pohodlne zaviesť svoje deti, zaviesť, nie zaviesť do školy, tak podľa mňa tu klesá ten počet aut. Môžem? Ja by som teda nie že zareagovala na to, čo si povedala, ale teda ešte jeden poznatok. V súčasnosti sa umiestňuje akož neuveriteľné množstvo nových logistických parkov okolo D1 alebo cesty na Senec. Celé je to riadené štátom, nie je mi úplne presne jasné, bohužiaľ, teda sa mi to nepodarilo zistiť, kto je ten hlavný koordinátor týchto činností, ale dve veci tam chcem podotknúť. Jedna vec je tá vy. Jedna vec je tá, že tieto investície, obrovské investície, naozaj, tam z niektorých má vychádzať každé 3 minúty jeden kamión, proste sú to nielen teda obytné štvrte, ale aj teda logistické parky alebo nejaké výrobné parky, budú zavesené na cesty, ktoré jednoducho už sú dávno za hranicou kapacity. Ale druhá vec je tá, že sú tam budované v rámci týchto areálov vnútroareálové komunikácie. Bude tam pracovať veľké množstvo ľudí, množstvo nových pracovných príležitostí a tieto areálové komunikácie sú zase dimenzované len na automobilovú dopravu. Nie sú tam cyklistické trasy, nie sú tam niekde vôbec chodníky a pritom je veľmi pravdepodobné, že z tých obcí, ktoré sú tam okolo, bude mnoho ľudí zamestnaných v týchto logistických parkoch, ale vôbec sa nemyslí na to, že by sa sem mohlo cestovať aj iným spôsobom ako automobilovou dopravou. Čiže a to chcem povedať, že aj niekto nad tým dohliada, niekto to povoluje, ale nikto to nereguluje týmto spôsobom. No ja súhlasím, ale nerobia to. Ja by som sa popisil jednu, aby sa to neodohrávalo takto. Ja som teraz požiadal o to, že diskusia s publikom, ak som nebol úplne explicitný, ak chcem niekto vyskúvať, prosím, naznačte to rukou, signalizujte to, ja vám podám mikrofón, aby teraz sa dostalo k slovu čo najviac ľudí v prípade, že majú záujem. A chcem ešte upozorniť na to, že niektoré veci môžeme dodiskutovať ešte aj potom, ako tá diskusia oficiálne skončí. Hlavne tie, ktoré si potrebujeme vyjasniť. Čiže teraz sa pýtam, chce ešte niekto z prítomných položiť otázku alebo artikulovať nejaký svoj komentár. Nech sa páči, idem. Ďakujem. Moje meno je Kyselová a ja som z Trnavy. Neviem, možno vám to hovorí niečo? Ja teda reagujem na to, na pána z krajského... Zo správneho kraja, ktorý povedal, že tu nie sú ľudia, ktorí dochádzajú. Ja teda nedochádzam, pretože mňa to dochádzanie veľmi vyčerpávalo, radšej som sa sem presťahovala, ale 90% mojich kamarátov dochádza. A ja vám poviem, že ísť tým ranným vlakom do Trnavy, odkiaľ dochádza naozaj veľa ľudí, stojíte na
špičke ľavej nohy. A to ešte máte šťastie, lebo ráno nejaké vlaky chodia. Lenže skončíte v práci a čakáte 2 hodiny na vlak a vtedy vás to prestane baviť. A keď idete na takúto diskusiu, tak zase čakáte 2 hodiny na vlak, dostanete sa domov o 11.00, 12.00 v noci, to je ten posledný vlak, čo ide, lebo ďalší už nejde, a potom vás to prestane baviť. A preto idete autom. Jestli na to môžu... Ak môžete, bojujte za viac vlakov. Čiže Trnava nemá problém so zlou stanicou napríklad, a odtiaľ dochádza najviac ľudí, a tie vlaky nestojí napríklad v Pezinku, ja to nechápem. Čiže takýto koment by som mal, ďakujem. No, rýchliky asi nestojí v Pezinku, hej, len osobáky. Jestli na to môžu reagovať osobne, když som odjížděl z domova, tak som říkal své ženě, no ja bych dneska i dojel domů, ale som zistil, že už žádné vlaky nejedou z té Bratislavy. Takže přijedu až dopoledne. Takže úplně, to je jedno, jestli Trnava nebo Olomouc, jsme na tom stejně. Já teda nechci říct hůř, protože na to pivo se potom těším, ale domů jsem se taky těšil, jo? Tak prostě ale neměl jsem možnost volby. A to jenom ilustruje to, co jsem říkal před chviličkou, že zapomíná se na obrovské možnosti, které veřejná doprava železnice dává. A to mě mrzí, jo? Že železnice má obrovský potenciál. A tečka, jako není potřeba to dál komentovat, ale prostě není. Jo? A není to v poli, jako kdyby... Jakoby to nedocházelo těm politikům, těm nejvyšším, sadit investice do té železnice ze vším všude, ale vy jste to vystihl, jo? To znamená nejenom ten vůz, ale perfektní terminály v Pezinku, perfektní nádraží, ale pak jedna věc, která se asi nedá tak lehce změnit, a to jsme my lidé, vztah k tomu dopravnímu prostředku, proč ho ničíš? Jo? A to asi je úplně na jinou debatu, kterou dneska bych nechtěl otevírat, ale patří to k tomu tématu, no. No, to sú už samozrejme trošku asi otázky kultúry. Na čo som vlastne chcel reagovať ešte, teda neviem, či ste vy nechceli predtým reagovať na to, čo ste počuli? Či už... Asi nie. Dobre. Nie, myslím, že nie. Dobre. Mňa zaujalo to, čo hovorila Zora Pavlíniová v súvislosti s tým, ako niektoré mesta sa správajú práve k tými reguláciami, čo vlastne nemôžno ani nazvať mäkkými, ale to sú už vlastne naozaj regulatívne opatrenia, keď postupné znižovanie počtu parkovacích miest. Niekde o tom informujú, že to robia, niekde o tom dokonca ani neinformujú a robia to postupne. A nikto sa na to nejak veľmi, zdá sa, ani nesťažuje, ale to je naozaj asi tak trošku, možno, že aj kultúrny problém, a že tu chýba nejaká väčšia odvaha k tomu takýmto spôsobom pristúpiť. A možno len potrebujeme čas. No tak akoby, že viac času na to, že akoby, keby sme pripustili takú myšlienku, že trošku zaostávame v niečom, v nejakej skúsenosti, že sme ešte nenarazili na tú hraničnú situáciu, tak až potom akoby nás to možno, že prebudí, ale kto vie, či to je naozaj tak, neviem si to. Ja si stále myslím, že potrebujeme vzory, že proste naozaj treba o tom hovoriť, lebo aj tá parkovacia politika, na jednej strane tu máme tie zlé príklady, veľmi, veľmi komunikované z Košíc a z Petržalky, a na druhej strane automobilovú lobby, videli ste niekedy reklamu na auto, ktoré stojí v zápche? Všetky autá chodia po prázdnych cestách, rýchlo, bez problémov zaparkujú. Takže ono, to nastavenie je takéto, a vy takisto teraz používate termín, že tvrdé opatrenia a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku to mesto bude krajšie, lepšie a tak ďalej. Takže vlastne, a ešte možno takéto klamanie o tej parkovacej politike. Parkovacia politika nie je o tom, že niekomu sa vyrieši problém s parkovaním. Parkovice politika je o regulácii tých počtu parkovacích miest na uliciach, ale aj automobilovej dopravy, čo v konečnom dôsledku je vlastne dobré. To chceme. No, ja s tým nemám samozrejme problém súhlasiť. Blížime sa ku koncu dnešného stretnutia vzhľadom na to, že tu začne divadelné predstavenie o 20. hodine dole v sále. Takže chcem sa vlastne ešte opýtať, či ešte ktokoľvek z vás sa chce čokoľvek opýtať alebo čokoľvek artikulovať, aby sme mu ten priestor poskytli. Nevidím, že by ktokoľvek čokoľvek signalizoval, takže už túto možnosť ďalej pripúšťať nebudem. Chcem povedať, že toto je téma, o ktorej sa dá dozajista diskutovať hodiny. My sme sa chceli na to pozrieť najmä cez tie aspekty, ktoré reprezentujú alebo charakterizujú práve tie rámce, ktoré nazývame udržateľnou mobilitou.
tým chcem znova povedať, že asi nebolo možné obsiahnuť všetky komponenty toho, čím všetkým doprava je, alebo čím už nie je. A integrovaná doprava v Bratislave je tiež téma, o ktorej by sa dalo samostatne diskutovať a že to vyžaduje práve výraznú mieru koordinácie a spoluprácu rôznorodých aktérov, či už sú to štátne železnice, mesto, BSK a podobne. Niečom sa to darí a vám môžem dať zapravdu, že nedávno som cestoval do Modrý parádnym autobusom z Wi-Fi a bolo to naozaj veľmi komfortné. Čiže to je vlastne dobrá správa. Dobrá správa je aj to, že tie železnice majú plán do konca roka 2020 vybudovať tých 7 zastávok v Bratislave, ktoré majú prepojiť to mesto a zlepšiť tú priepustnosť práve po železnici. Takže to sú také dobré správy, aby sme neboli iba úplne akoby pesimistickí a skeptickí vo vzťahu k tomu, čo nás čaká. A ja si myslím, že sme počuli veľmi dobré správy, veľmi dobré príklady aj z Českej republiky. Práve ten koncept toho prístupu, ktorý je veľmi komplexný, nezužuje dopravu na samostatnú izolovanú tému, ale chápe ju ako súčasť kvality života v širšom rámci, prostredníctvom prepájania rôznych aktérov, dokonca rôznych miest, možno, že pomôže vytvoriť silnejší tlak na zmenu vnímania tohto problému na úrovni jednotlivých miest aj na úrovni celej krajiny. Takže toľko. Vy ste tu stále, pán Martinek, spomínali, že tým ľuďom chcete niečo poslať, no ja neviem, kde im to pošlete, lebo my sme tu nerobili žiadnu prezenčku a nikto žiadne e-mailové adresy nedával, ale tak niečo môžeme zverejniť na webovej stránke organizátora Local Act, ak tak, nám pošlete nejaké informácie ja. K tomu. Čiže môžeme to urobiť akýmto spôsobom, aby toto neostalo nezodpovedané. Ja možná to zjednoduším, pretože čeština je blízká slovenčtine. Zkuste si zapamatovat pouze jednu webovou stránku www.dobramesta.cz. Tam je úplně všechno a během minuty doufám, že to nebude delší, vám zhrnu, co vůbec ta značka Město dobu adresou znamená. První, definuje problém. Druhý, maximálním způsobem se snaží odborně vysvětlit, co to je plán držitele městské mobility. Za třetí, dává důraz na komunikaci napříč všemi. Nahledáme nejenom organizace, ale především lidi, kteří věří změnám. A čtvrtý bod, ten je trochu rozdílný oproti vašemu. Všechno teďka koncipujeme na novém vládním dokumentu, který by brzo měl být schválen. Ten dokument se jmenuje Česká republika 2030 a má perfektní 6 oblastí. A my se v každé té oblasti snažíme hledat vazbu na naši práci, na dopravu a na dopravu ve městech. A ty 6 oblastí se jmenuje lidé a společnost, za druhé hospodářský rozvoj, za třetí ekosystémy, za čtvrtý udržitelný rozvoj sídel, za páté evropské dokumenty a vazba na Českou republiku a šestý, ten je takový úsměvný, ale možná o tom to je, takzvané dobré vládnutí. Z mé strany vše. Ďakujem. Takže, já jsem velmi rád, že dnešné pozvání je prijali a poskytli vám možnosť oboznámiť vás so svojimi postojmi, odbornými pohľadmi alebo aj vizionárskymi pohľadmi. Táňa Kratochvíľová, ďakujem. A ja ďakujem. A Jaroslav Martinek, ďakujem. Ja som Bohdan Smieška, sme Local Act. Najbližšiu diskusiu budeme robiť 7. novembra 2016 v tomto istom priestore. Téma diskusie je boj o priestor. A som rád, že môžeme robiť aj také drobné intro, pretože tu sedí Ingrid Konrad, ktorá je hlavnou architektkou mesta Bratislavy a ona bude jednou z hostiek tejto diskusie. Spolu s ňou ešte architekt a urbanista Igor Marko a publicistka Lívia Gažová. Takže to bude téma, ktorá bude reflektovať problémy urbanizmu v Bratislave. Na to sa veľmi teším. Vám ešte želám pekný večer, nemusíte nikam odchádzať. Divadlo začína v sále, môžeme ešte pokračovať prostredníctvom neformálnych diskusí na tému doprava alebo aj iných v tomto priestore. Majte všetci pekný večer a dovidenia.